Dobrý deň. Vítam vás na dnešnej tlačovej konferencii, kde by sme vás chceli oboznámiť s tým, ako to v skutočnosti bolo pri rozhodovaní Ústavného súdu o mojej pokute za tzv. Podnikanie. Dnes všetci vieme, že druhý senát Ústavného súdu, senát Ladislava Orosa, rozhodol, že som porušil ústavný zákon o ochrane verejného záujmu a musím zaplatiť pokutu o výške 6 mesačných platov. Pravda je však trošku iná, dosť zásadne iná. Rozhodnutiu tohto senátu sudcu Orosa predchádzalo totiž škandalózne uznesenie pléna Ústavného súdu, čiže všetkých sudcov, ktoré jeho senátu zakázalo mať vlastný názor. Najprv by som teda dovolil také stručné zhrnutie. Dlhé roky v parlamente sa ignorovalo to, že mnohí poslanci aktívne prevádzkovali svoje živnosti, aktívne podnikali, alebo boli aktívnymi konateľmi firiem. Dlhé roky. Nikomu to nevadilo, kým si niekto nevšimol, že som pár dní v roku 2013 mal formálne aktívnu živnosť, to jest nemal som absolútne žiadne tržby. Výbor pre nezlučiteľnosť funkcií, v ktorom má koalícia väčšinu, mi udelil pokutu 6 mesačných platov za to, že som vraj podnikal. Odvolal som sa na ústavný súd. Moje odvolanie dostal na posúdenie senát sudcu Ladislava Orosa a z uznesenia pléna zo dňa 1. februára 2017 vyplýva, že senát sudcu Orosa sa de facto stotožnil s našou obhajobou a konštatoval vo viacerých bodoch, že podnikanie musí byť naozaj aktívna činnosť a výbor má preveriť, či som aktívne podnikal. Poprosil by som teraz môjho právneho zástupcu Miroslava Kaduca, ktorý vlastne písal odvolanie na ústavný súd, aby informoval viac o týchto skutočnostiach. Dámy a páni, ja som to zastupovanie prevzal preto, lebo za tým zastupovanie bolo cítiť silnú politiku. A dnes, keď sme skúmali spätne, ako došlo k tomu, že druhý senát rozhodol o udelení pokuty, sme sa dopracovali k tomu, čo aj Igor hovoril, to je rozhodnutie pléna. Ale dovolte mi krátkosti rekapitulovať niektoré veci, ktoré zanikli v tej verejnej diskusii, ktoré sú podľa mňa tiež podstatné aj do budúcna. Prvom rade, výbor 16.6. pokračoval v konaní, ktoré začalo ešte za minulého volebného obdobia. Toto je právna skutočnosť, ktorá je relevantná, ale ktorej sa ústavný súd nevenoval, čo je možno škoda, ale veríme, že sa jej bude venovať v budúcnosti. A teraz, výbor rozhodol o udelení pokuty aj napriek tomu, že celý výbor sa uznesol vo svojom rozhodnutí na nasledovnom. Budem citovať. Výbor konštatuje, že nepredpokladá, že verejný funkcionár živnostenskú činnosť v rozhodnom období reálne aj vykonával a že konal s určitým úmyslom. Toto povedalo plénum výboru. Na tomto sa uznesli. Aj napriek tomu udelili pokutu. Keďže aj sám výbor považoval toto rozhodnutie za nespravodlivé, my sme sa požiadali sme ústavný súd veľmi ústavným spôsobom, aby naozaj povedal, ako to je do budúcna. A to je, že či postačuje, ak má niekto oprávnenie na podnikanie, alebo sa tá činnosť reálne vykonáva. Zároveň, či má výbor oprávnenie vytvoriť novú zákonnú povinnosť. Pretože povinnosť, ktorú poslanec Matovič porušil, sa v žiadnom zákone nenachádza. Nenachádza sa. A tiež sme argumentovali v tom návrhu na preskúmanie, či sa môže sťahovať konanie, ktoré bolo začaté za minulého volebného obdobia, aj na súčasnosť. Pretože sme toho názoru, že mandát jednoducho zanikol. A v tomto prípade tá právna spôsobilosť ako poslanca zanikla rovnako. Druhý senát prijal naše podanie na ďalšie konanie s tým, že následne požiadal plénum o zjednocujúce stanovisko, keďže doteraz bolo 5 výrokov, ktoré boli úplne opačné a tie situácie boli veľmi, veľmi podobné. Čo ale povedal senát? Senát, a to vyplýva z rozhodnutia plenárneho rozhodnutia, ktoré by ste už mohli mať dispozícii alebo budete mať dispozícii,
Druhý senát povedal nasledovne, tu budem opäť citovať. Z citovaných legálnych definícií možno vyvodiť, že podnikateľ, živnostník, ktorý nevykonáva sústavnú činnosť na účely dosiahnutia zisku, nepodniká a preto ani nemôže porušiť zákaz vyjadrenia v druhej vete článku 5 odsek 2 ústavného zákona. To je tá údajná vykrovaná povinnosť zákazu podnikať. Ďalej povedal, neexistuje žiadny relevantný dôvod na to, aby ústavný súd konaní podľa článku 10 odsek 2 o ochrane verejného záujmu pri výklade slovného spojenia verejný funkcionár nesmie podnikať, nevychádza z legálnej definície. Inými slovami, povedal, že treba vychádzať z legálnej definície podnikania, ktorá sa nachádza v obchodnom zákonníku alebo živnostenskom zákone. Presne to, čo sme tvrdili. Ďalej, a to je zásadné, druhý senát povedal. Podľa názoru druhého senátu ústavného súdu musí totiž výbor pre nezlučiteľnosť funkcie pred vyslovením porušenia zákazu ustanoveného v druhej vete článku odsek 2, to je to zákaz porušenia, zákaz podnikania, musí zistiť, že verejný funkcionár v rozhodnom období v rámci svojho živnostenského oprávnenia aktívne vykonával činnosť na účely dosiahnutia zisku. Toto povedal senát, ktorý je v odborných kruhoch považovaný za jeden z najváženejších, a čo odbornosti a spravodlivosti, vysoko hodnotených. Ten senát sa vyjadril aj k ďalším veciam v našom návrhu. Myslím, že na to teraz nie je priestor, ale v zásade nám dal vo väčšine veci za pravdu, čo je podstatné. Ale čo sa stalo? Keďže požiadal senát o zjednotenie návrhu alebo právnych názorov, zasadlo plénum, ktoré v počte 8 členov návrh zamietlo. Plénum sa uznáša tak, že je treba aspoň nadpolovičná väčšina všetkých členov. To znamená 7 členov z 13, ktorí sú ústavodaní. Pritom 3 z 8 tých členov boli členovia toho senátu. A aj napriek tomu, že bol ten návrh zamietnutý, plénum odkázalo na predchádzajúce rozhodnutia. A tuto je kameň úrazu. Tie predchádzajúce rozhodnutia boli vydané. Bolo ich 5. Boli vydané v roku 2009, 10, 11. Veľmi v krátkosti. Čo povedali? To je to kľúčové, čím sa má teraz akýkoľvek verejný funkcionár riadiť pri výkone svojej činnosti. Prvé povedalo, nie je podstatné, či verejný funkcionár mal z podnikateľskej činnosti v rozhodnom období príjem, ale či v rozhodnom období podnikal aktívna činnosť. Podnikal. Druhé povedalo, odkazujem na prvé. Tretie odkazalo opäť na to prvé. Štvrté odkazalo na druhé, ktoré odkazuje na prvé. Piate rozhodnutie to celé zopakovalo. Bez akékoľvek argumentácie, čo je a čo nie je podnikanie. Aj napriek tomu, že druhý senát požiadal o výklad toho, čo znamená slovné spojenie verejný funkcionár nesmie podnikať. Veľmi triviálne, veľmi jednoduché. Stačí len povedať, je to aktívna činnosť, je to pasívna činnosť. Plénum alibisticky postavilo sa tak, že návrh zamietlo. A návrh mohol zamietnúť aj tak, že sa jednoducho zdržali. Za seba hovorím, že by som očakával od ústavného súdu ako lídra pri hľadaní spravodlivosti ďaleko, ďaleko zodpovednejší prístup k takto zásadnej otázke, ktorá má vplyv na cca 2000 verejných funkcionárov. Táto otázka podľa môjho názoru nie je stále jednoznačne vyriešená. Dnes sa musia verejní funkcionári riadiť rozhodnutiami, ktoré sú nejasné a bohužiaľ sú aj povrchné. A je to veľká škoda, toto si ústavný súd podľa môjho názoru nemôže dovoliť. Ďakujem zatiaľ. Ďakujem pekne. Ja by som chcel ešte inak, možno zjednodušene, alebo laicky, ja nie som právnik, odprezentovať, čo sa vlastne teda stalo, aby ste pochopili. Ústavný súd, na ústavnom súde dnes pôsobí 10 sudcov. Sú to v podstate 3 senáty. Jeden je, teda toto je druhý senát, Ladislava Orosa. Tento prejednával to moje odvolanie. Potom sú tam ďalšie, je tam senát pána Brňáka a pána Kohúta. A teraz vlastne ten postup bol taký, že odvolali sme sa, dostal to senát Ladislava Orosa a dal nám v podstate zapravdu de facto vo všetkom. Povedal, že áno, musí sa skúmať, či poslanec aktívne alebo verejný funkcionár aktívne podniká a výbor má teda zisťovať, či mal tržby. V takejto situácii zákon o organizácii ústavného súdu hovorí, že ak senát príde k názoru inému, ako predtým dospeli iné senáty, musí požiadať celé plénum, to sú všetci sudcovia, musí požiadať o zjednocujúce právne stanovisko. Čiže
Jeden hovorí čihy, druhý hota, vtedy musia dokopy zasadnúť a povedať, tak kde je vlastne pravda. Toto aj tento senát Ladislava Orosa urobil, ale keďže sa nenašlo 7 hlasov, neboli schopní prijať to zjednocujúce právne stanovisko, celé to plénum, všetci sudcovia, tak úplne škandalózne, podľa nášho názoru, napísali, že tento senát má zakázané svoj názor a môže si adoptovať názory týchto dvoch senátov. Tie, ktoré boli vyslovené predtým. A ja sa ako právny laik pýtam, na základe čoho? Pretože niektorý sudca má najprv jeden názor, tak na veky bude platiť ten názor, keď môj sudca alebo môj senát povedal a dal mi za pravdu? Prečo si takto zjednodušujeme to hľadanie pravdy? A zároveň čistá matematická otázka. Plný ústavný súd má 13 sudcov. To je tento prvý, tá ľavá strana. Keď chcete pri zjednocujúcom právnom stanovisku, čiže v mojom prípade, keď som chcel vlastne prelomiť názor týchto dvoch senátov predošlých, musím na to získať 7 sudcov z 13. Inak povedané 54 sudcov, ak by tam bolo 13 sudcov. Ja som bol vystavený, alebo pri mojom obhajovaní sa pravdy, alebo hľadaní pravdy, som bol vystavený situácii, že v tom pléne vtedy zasadlo ani nie týchto 10, ale iba 8 sudcov. A mal som z tých 8 sudcov získať na svoju stranu 7. Tu vidíte sami. Pravdepodobnosť, alebo teda tu potrebujete získať 54% sudcov na svoju stranu, čo je 7 z 13. Pri mojom spôsobe som to mal trošku sťažené, že som mal získať 88% sudcov na svoju stranu. 7 z 8. Je toto spravodlivé? Aby som ja ako človek, ktorý v tomto prípade chcem, aby som teda ústavný súd povedal, kde je pravda, aby mi len kvôli tomu, že tam chýbajú sudcovia a že dvaja na to zasadnutie pléna neprídu, aby kvôli tomu som mal laťku postavenú na 88%, lebo Matovič. A druhí sudcovia, alebo druhí ľudia, ktorí sa obracali na ústavný súd v minulosti, mali laťku postavenú na 54%. Je veľký rozdiel získať na svoju stranu 54% a mať povinnosť získať 88% sudcov. Toto sa tu stalo, bohužiaľ. Nechcem to politizovať, ale na druhej strane ani jeden z týchto nominantov, ktorí na ústavnom súde dnes sú, nie je nominant dnešnej opozície. Všetci sú nominanti koalície a takisto, ako bol inkvizičný výbor, alebo väčšinu v inkvizičnom výbore, ktorí posudzovali a dávali mi pokutu a rozhodovali o mne, boli nominanti dnešnej koalície, tak aj dnes sú absolútna väčšina, alebo v podstate všetci týchto ľudia nominanti dnešnej vládnej koalície, alebo pána Harabina sú tam nominanti a podobne. Čiže ešte aj HZDS, myslím, že dvoch, troch ľudí tam má. Ja som v takejto situácii, možno v ekonomických, sa ľahšie hľadá spravodlivosť a tá politika tam toľko nerozhoduje. Ale toto bola čisto politická otázka. A v takejto situácii práve by ústavný súd mal byť tou baštou demokracie. Mal by chrániť demokraciu a nemal by lámať právo cez koleno. Ešte raz, čo sa stalo. Senát, ktorý dostal môj prípad, rozhodol, že mám pravdu. V takej situácii malo sa zjednotiť právne stanovisko, keďže nebolo týchto 7 z 8, čo je teda nad ľudské sily, tak povedali, zakazujeme váš názor, nemôžete hovoriť, že Matovič má pravdu, musíte hovoriť, že Matovič pravdu nemá. To povedali tieto predošlé senáty. Nie v mojom prípade, ale v obdobných. Veľmi zjednodušene, keď to prezentujem. A ja sa pýtam teda, čím som takým ohrozením verejného záujmu, lebo toto je zákon o ochrane verejného záujmu. Čím som ohrozil verejný záujem? Že som mal mŕtvý živnostenský list na poličke, na ktorý som vôbec nepodnikal? Nie je väčším ohrozením verejného záujmu Robert Kaliňák, ktorý ako aktívny minister vnútra obchoduje s daňovým podvodníkom Baštrnákom potajmo a zoberie od neho de facto 600 000 eur úplatok, lebo kúpi jeho podiel o 600 000 eur lacnejšie, ktorý má iba v podstate vlastní tá firma nehnuteľnosti, že neprizná pôžičku, ktorú dostal od Tatra banky a odhlasujú mu jeho ľudia, ktorí majú väčšinu na výbore, že pôžička nie je pôžička, alebo úver nie je úver, že neprizná pôžičku firme BA House a znova ani len nezačnú o tom rokovať na výbore, lebo tam majú svoju väčšinu. A je to ten istý zákon, na základe ktorého by tento politik, konkrétne Robert Kaliňák, mal rovnako, že stratiť mandát, ale malo by mu hroziť pokuta a strata mandátu.
Ale v jeho prípade, pretože má väčšinu tu už na výbore, mu to zablokujú a ani sa to na ten ústavný súd tým pádom nedostane. V mojom prípade, keďže nemám väčšinu, ktorá by stála za mojím chrbtom, tak samozrejme linčuje ma najprv výbor a potom ma dajú na ústavný súd, kde v podstate všetci sudcovia sú z toho druhého politického brehu, ktorých som doteraz kritizoval. Áno, ja som bol najväčším kritikom Harabina, ktorý tam má dvoch, troch ľudí, najväčším kritikom Mečiara, ktorý tam má svojich ľudí, ale aj Roberta Fica, ktorý tam má svojich ľudí, aj Belu Bugára, ktorý tam má svojich ľudí. Títo ľudia dnes v takýchto zlomových situáciách by mali byť nad vecou. Bohužiaľ rozhodli tak, len aby sa toho zbavili a zakázali týmto ľuďom mať názor. Dnes považujem preto za veľmi dôležité, aby sme zverejnili, lebo zverejnené bolo iba to, že vlastne rozhodli, že Matovič nemá pravdu. Tento senát tak rozhodol. Ale nikto nepovedal to, že predtým tento senát mi za pravdu dal a následne všetci sudcovia povedali, nesmiete mať tento názor, musíte mať iný názor. A prečo? Lebo tento názor bol skorej, ako bol ten. Nie sú tie názory rovnocenné jedného a druhého senátu? Samozrejme, že sú. Ak by som to povedal inak, tak tá absurdnosť toho je asi taká, že ak by kdokoľvek z vás išiel dnes po ulici, zrazu by ho zastavil policajt, vy by ste mu ukázali vodičák a on vám dá pokutu, že ste prekročili rýchlosť. A vy sa budete pýtať, že ako prekročili rýchlosť, ja mám iba vodičák. Dáte to na súd a tam súd sa rozhodne, policajt má vždy pravdu. Musíte zaplatiť pokutu. Potom by išiel váš kamarát po chodníku, znova stretne toho istého policajta, vypýta si od neho vodičák, máte vodičák, prekročili ste rýchlosť. Pôjde na súd a sudca druhý rozhodne, že policajt je hlúpak. Ako môže vám dať pokutu za to, že máte vodičák, keď nešoferujete? A vtedy tí dvaja sudcovia prídu za svojím šéfom, zasadnú spolu a šéfstvo povie, že prvý názor je platný. Bez ohľadu na to, že či ten druhý je spravodlivý, prvý názor je platný, lebo bol prvý. Toto sa dnes stalo na ústavnom súde. Začiatok absurdný. Niekto mi dáva pokutu iba za to, že mám papier, že mám bumášku na to, že podnikať môžem, hoci nepodnikám. A keď následne sa nájde sudca alebo senát na ústavnom súde, ktorý mi dá zapravdu, tak tomu senátu zakážu, aby mal svoj názor. Považujem preto rozhodnutie ústavného súdu za čisto politické rozhodnutie a bohužiaľ také, ako je napísané na konci uznesenia, proti tomuto rozhodnutiu nemožno podať oprávny prostriedok, čiže definitívne. Nech sa páči otázky. By som sa chcela technicky spýtať, to znamená, že senát pána Orosa musel, nemal inú možnosť, musel akceptovať vlastne ten iný názor? Poprosím Miroslava Kaduce. To je taký paradox, že ten senát, ktorý rozhodol tak, že sa zaoberal všetkou argumentáciou, povedal, že mám iný právny názor ako všetky ostatné. A v záujme toho, aby nešiel tvrdohlavo proti všetkým, aj vedomí si to, že tie názory predchádzajúce neobsahujú zhola nič podstatné, povedal, dodržujeme zákon, musíme to zjednotiť, poslali to na plénum. A tým, že plénum, a toto je, bude to vidieť závere toho rozhodnutia, oni návrh tohto senátu zamietli. A keď ho zamietli, to znamená, úzusom sa má, alebo zvyklostiami sa má dodržiavať tie predchádzajúce rozhodnutia, aj napriek tomu, že sú zlé. Ak by oni išli proti tým zlým rozhodnutiam, podľa môjho názoru by im hrozilo disciplinárne konanie. Čo ja týmto práve vyjadrujem proste rešpekt tomuto senátu, zachoval sa presne podľa práva, avšak prísňam za to ísť do hĺbky toho celého. Teraz, aj napriek tomu, že si myslí, že je niečo úplne opačne, musí dodržiavať niečo, čo nebolo nikdy, nikde vysvetlené, prečo to tak je. A to, myslím si, že mi dá každý rozumný človek za pravdu, že ak zákon hovorí, verejný funkcionár nesmie podnikať, že podnikať už samo o sebe je sloveso, hej, nie je to žiadna, je to aktívna činnosť, nie pasívna činnosť. O to viac, že je to ústavný zákon. O to viac musí byť prísnejší. Ak zákonodarca alebo ústavodarca by chcel, povie, nesmie mať oprávnenie na podnikanie. Toto nie je nikde povedané. Výbor, tak ako aj senáty 1 a 3, vytvorili novú povinnosť, ktorá bola údajne porušená. A to nie je pravda.
Pán Matovič, čo teda vy osobne teraz očakávate, aký vlastne váš osud vás čaká, čo sa týka parlamentu, výboru a tak ďalej? Lebo aj samotný pán Poliačík ako predseda výboru povedal, že počká si na rozhodnutie ústavného súdu. Pozrite sa, odvolať sa nemôžem. Rozhodnutie ústavného súdu sa rešpektuje. V tomto prípade mi to tak, alebo to, aby som vyzval aj ľudí, aby sme neskláňali hlavu automaticky pred každým rozhodnutím súdcu. Iba preto, lebo má gulatú pečiatku. Rovnako v 30. rokoch ľudia skláňali hlavu pred rozhodnutiami ústavného súdcu alebo ústavného súdu a neboli tie rozhodnutia spravodlivé. Rovnako v 50. rokoch, aj v 80. alebo 70. v čase normalizácie. Jednoducho, keď raz rozhoduje nejaký súdca, bohužiaľ, keď podľahne politickým tlakom, tak tie rozhodnutia spravodlivé nie sú. Mne prípada toto rozhodnutie naozaj, že bolo to pod politickým tlakom, za účelom dostať ma z parlamentu, ale nech si poslúžia. Ja sa voči tomu jednoducho brániť nemôžem. Ja nemôžem ísť na barikády kvôli tomu, ani demonstrácie kvôli tomu robiť nebudem. Prípadá mi to ale rovnako úbohé, ako aj včerajšie rozhodnutie Andreja Danka, že povie, že mi neospravedlný deň, hoci som v ten deň pri 27 hlasovaniach hlasoval, bol som zapísaný v dochádzke a dodnes stačilo, že sa buď zapíšete v dochádzke, alebo raz dáte faktickú, alebo hlasujete aspoň o jednom návrhu zákona. Ale keď v mojom prípade chce šikanovať, tak jednoducho šikanuje. Kto chce psa biť, palicu si nájde. Takže ja s tým zásadne nič neurobím, ale teda každému z vás potom dáme aj to uznesenie ústavného súdu, pléna ústavného súdu a tam budete sami vidieť, aj sme to vyznačili farebne. Je tam 5 strán toho, že vlastne s čím sa stotožnil ústavný, alebo ten druhý senát ústavného súdu. A napríklad teda tá veta, že neexistuje žiaden relevantný dôvod na to, aby ústavný súd v konaní podľa článku 10 odsek 2 ústavného zákona o ochrane verejného záujmu pri výklade slovného spojenia verejný funkcionár nesmie podnikať, nevychádzal z legálnej definície pojmu podnikanie. A odsek predtým je definované, že legálna definícia je obsiahnutá v obchodnom zákonníku, ako aj v živnostenskom zákonníku. Čiže a je tam naozaj 5 strán tej argumentácie, máte zvýraznené tie kľúčové vlastne fakty. Mrzí ma to. Mrzí ma, že takýmto spôsobom hľadáme spravodlivosť a práve v tých zlomových situáciách, kedy ide o politiku. Naozaj, keď ide o obchodné veci, asi tam nehrá rolu, že či je niekto politický nominant. Ale pri takýchto politických by nemali strkať hlavu do piesku. Lebo toto je strčenie hlavy do piesku a naozaj absolútne nie v súlade so zdravým rozumom, aby jednému senátu zakázali mať názor a povedali, že si musí adoptovať druhý, iba preto, lebo bol skorej. Z akého dôvodu? To znamená, že v podstate za tejto situácie, keď tam bude zasadať 8 sudcov v pléne, sa nikdy nedopracuje niekto, kto bude na ústavný súdca domáhať spravodlivosti, lebo jednoducho nemá šancu získať tých 88% sudcov na svoju stranu. Ale aj tá spoločnosť je rozdelená plus minus možno na poli. Aj opozícia, aj koalícia. A preto je to o tom, že vlastne tých 13 sudcov tú väčšinu tesnú získať máte šancu. Ale táto šancu nemáte získať. Mne postavili túto laťku, ale iné prípady mali túto. A toto jednoducho nie je fér už aj po tejto matematickej stránke. Ale nemám čo s tým robiť. Ako, neviem, či pána Kaduca prípada nejaký nástroj, že čo s tým urobiť, nemám čo s tým spraviť. Jednoducho, ako si rozhodnú, nech si rozhodnú. Ja sa tomu podvolím, nemám čo iné urobiť. Určite tu nebudem na silu sedieť na parlamentnej stoličke. Ja som ho nehľadal, myslím si, že zo zákona automaticky ide ďalší v poradí. Ale tak predsa asi máte nejakú predstavu po tomto rozhodnutí. Nie je to hodinová záležitosť, že čo ďalej teda? Čo ďalej? Ako myslím si, že vytyčili si cestu. Povedali si, že zlomíme to cez koleno a dostaneme ho z parlamentu. Nech si to užijú. Ako keď chcú, nech sa páči. Lebo toto rozhodnutie nie je len o tom, že pokuta. Toto rozhodnutie automaticky urobilo podhubie preto, aby mohli druhýkrát rozhodnúť o pokute, znova to zlomiť cez koleno. Ja neočakávam od ústavného súdu. Za tejto situácie, keď toto urobili, neočakávam od nich, že teraz povedia, že pri tom druhom podaní, že ale to musí byť v jednom volebnom období. Nie sú toho schopní. Keď tu neboli schopní hľadať pravdu pri relatívne triviálnej veci, lebo my sme od nich v podstate chceli iba, aby povedali, či platí to, čo je napísané v obchodnom zákonníku, alebo živnostenskom, že podnikanie je aktívna činnosť vedená vo vlastnom mene za účelom dosiahnutia zisku. Toto neboli schopní povedať a vyhovárali sa na hocičo a len aby to nejako hodili zo stola dole.
Keď pri tomto neboli schopní chrániť verejný záujem, nebudú ani v tom druhom prípade. Čiže ja si myslím, že dospeje to do hlasovania o vylúčení mňa z parlamentu a vylúčia ma. Ale je tu ešte stále tá možnosť, že vás to plénum teda nevylúči z parlamentu. Majú tu možnosť, že vám neodhlasujú odňatie mandátu. Ja si myslím, že majú v podstate pred sebou iba dve zlé možnosti. Buď budú mať človeka, buď nechajú človeka, ktorým bude nadstavovať zrkadlo v parlamente alebo pred parlamentom. Jedno aj druhé je zlé. Takže nech si vyberú. Čiže zlých rozhodnutí. Čiže napriek tomu vy by ste ostali v parlamente nejakým spôsobom? Ľudia ma zvolili, aby som nadstavoval zrkadlo zlodejom, ktorí nám vykrádajú našu spoločnú špajzu. Takže možno pred parlamentom to zrkadlo bude iba väčšie. Možno ako poslanecký asistent? To už je jedno. To už akože hovorím, to cestičky hľadať nepotrebujem. Každopádne oni vedia, že ja som jak repič, sa to v Trnave hovorí, a to je taký bodliak. Keď máte také vlnené oblečenie a sa na vás nalepí, tak sa ho tak ľahko nezbavíte. Jednoducho ja im nedám pokoj, či v parlamente alebo mimo parlamentu, akože majú smolu. Takže môžu si lámať zákon, spravodlivosť, cez ústavný súd aj 4 razy. Nepomôže im to. Napriek tomu sa tu ale, ešte keď sa začala riešiť tá kauza po parlamente v kuloároch, hovorilo o tom, že predsa by vám to neodhlasovali preto, aby ste neboli za takého martýra. Hovorím, že majú iba dve zlé rozhodnutia. Akože strašná chuť bude stlačiť to tlačítko a možno zároveň, akože keď budú mať trošku zdravého rozumu, tak zase zároveň bude kázať, že nestlač to. Ja im prajem naozaj spravodlivé rozhodnutie podľa ich svedomia vlastného. Pre mňa je to rovnako dobré rozhodnutie, jedno aj druhé. Ďakujem. Robíte za seba martýra, keď hovoríte, že oni vám nastavili 88% kvórum, ktoré máte dosiahnuť, lebo to má momentálne ktokoľvek a je to vinou toho sporu prezidenta o nominantoch na ústavný súd? Bohužiaľ, nie je to 88, lebo malo by tam byť 10 sudcov v tom pléne. V tomto mojom prípade zasadlo iba 8. Neviem, z akého dôvodu zasadlo iba 8. Ak by to bolo 10, tak už by to bolo 70% kvórum. Už je to vždy lepšie ako 88, lebo 88 je už 90, už je to skoro všetci. Takže keby to je 7 z 10, povedzme trošku, pýtam sa, prečo tam neboli tí ďalší dvaja. Áno, je pravda, že aj ostatní, ktorí sa dnes obracajú na ústavný súd, v podstate tým pádom majú výrazne menšiu šancu sa domôcť spravodlivosti. Ale upozorňujem zároveň iba v takýchto mimoriadnych situáciách, kedy sa zjednocujú právne názory. Tých je veľmi málo. Čiže ústavný súd vo veľa veciach rozhoduje iba senát. Že to príde do senátu tak ako ja, trebárs do toho Orosovho senátu, ten senát rozhodne vybavené, ide to z kola von. Toto zjednocovanie právneho názoru nastáva veľmi málokrát a iba vtedy sa v podstate uplatňuje to kvórum. Takže veľmi málo prípadov zažilo toto uplatňovanie alebo v podstate takéto nejaké vysoké kvórum v poslednej dobe. Áno, ale samozrejme, že je to zlá situácia. Na druhej strane ja vôbec prezidentovi nevyčítam, aby tam dal ďalších nejakých smeráckých pandrláčikov. Neviem, kto tam mala ísť, tuším pani Lašáková alebo Mamojka, jednoducho ďalší smeráci. Dnes je to samý smerák, HZDSák a Harabinovec. Akože keď takýto máme mať ústavný súd, ktorý nám práve má chrániť ústavnosť v týchto zlomových politických situáciách, tak myslím si, že pán prezident Kiska dobre robí, že hájí právo, lebo právo je, aby to neobsadili na komplet a na ďalších 12 rokov. Ja len hovoríte, že vám to tak nastavili. Oni vám to tak nenastavili. Pani Macejková si nedržala medzi dverami niekoho, kto by tam mal dojsť. Proste toto sú podmienky, ktoré sú dané pre všetkých. Ja nehovorím, že ústavný súd nám to tak nastavil, ale moji politickí oponenti nám tak nastavili. Prečo Smer nominoval pani Lašákovú a pána Mamojku, keď vedeli, že cez Kisku to neprejde? Jednoducho oni to tak nadstavili a dotlačili Kisku do tohoto rozhodnutia a ja si myslím, že dobre robí. Napriek tomu, že dnes ja doplácam na to, že tam tí sudcovia nie sú, napriek tomu si myslím, že to stojí za to, tento zápas o to, aby ústavný súd bol ako tak vyrovnaný politicky. A najlepšie bolo samozrejme, aby to bol nezávislý orgán. Ale aj v tomto prípade sa ukazuje, že pri týchto zlomových situáciách tie politické nominácie zlyhávajú. A doplácajú na to ľudia, ktorí sú jednoducho na tom druhom politickom brehu. No a ešte sa chcem opýtať, či nemáte pocit, že najvyšší čas ako už priznať, že ste naozaj urobili chybu, bez ohľadu na to, aké absurdné to môže byť, ten výklad toho podnikania, ale fakt je, že tá povinnosť je tam napísaná. Takže keby ste jednoducho urobili zopár administratívnych povinností, ktoré máte, tak ste mohli mať pokoj a nemusela táto téma obťažovať celú spoločnosť. Prepáčte, ale teraz ste povedali, trošku ste akébyže tak prejudikovali, či ak sa to povie právnicky, že tá povinnosť je tam napísaná. A napríklad, je to minimálne sporné. Nie, vy ste povedali, že tam je napísaná tá povinnosť.
Tento senát Ladislava Orosa doslova povedal, ale myslím si, že Miro to nájde o mnoho rýchlejšie, že to žiaden zákon takúto povinnosť poslancovi neprikazuje, aby to urobil. Ale poprosím Mira Kaduca. Pán Kovačič, plénum, keď sa zjednocuje, rozhoduje častokrát o zásadných otázkach. To sa asi zhodneme, že už treba tam nejaké hodnotové vymedzenie, nejak to treba nájsť. Tu má rozhodnúť o úplne triviálne veci. Verejný funkcionár nesmie podnikať. Chcete mi povedať, že z tohto aj vám vyplýva, že je to oprávnenie na podnikanie, aj napriek tomu, že ten človek nepodniká? Veď to je holý nezmysel. Toto vie, to sa učí povedať na prvom stupni základnej škole. Sloveso a predsa oprávnenie podnikať je úplne o čo iné. Úplne. K tomuto sa ústavný súd postavil proste alibisticky. To je úplne zásadné. Druhý senát ústavného súdu povedal, že výkladom, ktorý použil výbor, výbor sa správal tak, že používal rozhodnutia iných senátov, rozšíril zákon o novú povinnosť. O novú povinnosť, ktorá predtým neexistovala. Povedal to senát ústavného súdu, nehovorím to ja ako bežný právnik. Hovoril, traja ústavní sudcovia. Traja. Podľa mňa si to myslí každý, že podnikať nie je oprávnenie na podnikanie. Čo vy si to myslíte? Nejde o to, čo si myslím. Ja sa len pýtam na to, že sú desiatky poslancov, ktorí si plnia túto základnú administratívnu povinnosť, ktorú tu každý, kto má živnosť, tak proste si ju zruší. A je to celé vybavené. Myslím si, že nejaký pán Kubánek si ju viac ako 10 rokov neplní. Aktívny konateľ, aktívna živnosť. Sú výnimočné prípady pani Valovej a podobne, ktorí urobia túto chybu, len vy zrejme poznáte tie základné administratívne povinnosti, ale keďže ste to predtým rušili. To nie sú, že základné administratívne povinnosti. Ja som si predtým ju pozastavil preto, lebo som nechcel platiť odvody. Som si ju preto pozastavil, lebo však na čo budem platiť niekde odvody, budem mať nejakú mŕtvu živnosť. A potom som po uplynutí tých 3 rokov som to nepozastavil. Ja som to nebral že zo zákona o ochrane verejného záujmu, ale bral som to preto, že som zbytočne nechcel mať niečo, kde budem na základe toho musieť platiť odvody. Potom som na to pozabudol, ale nie z toho dôvodu, že kvôli voči Národnej rade, ale kvôli tomu, že som jednoducho nechcel zbytočne podávať napríklad daňové priznanie. Čo za minulý rok musím, lebo som mal neviem koľko, 10 dní alebo 15 dní aktívnu živnosť. Čo je zbytočná administratívna záťaž. Ale akože nech by to bolo akokoľvek. Jednoducho zabudol som si urobiť niečo, čo som si zabudol urobiť somarinku, čo som ničím neublížil verejnému záujmu. A dnes napríklad podpredseda parlamentu Glvač povie, že to je zásadné ohrozenie verejného záujmu. Ja sa pýtam, kde? Ten človek, ktorý ako je spájaný s tunelovaním alebo s rozkrádaním za 500 miliónov korún pozemkov pri Čiernej vode. On povie, že ja som ohrozil verejný záujem, hoci nemal som 0 eur tržby. Takže chyba to bola, ale absolútne neadekvátna tomu rozhodnutiu, ktoré vás teoreticky čaká. Hej? Bola to chyba, ktorá súvisela s mojím osobným životom, nie s poslancovaním, ale s mojím podnikaním, že som si iba nepozastavil živnosť a zbytočne som musel dávať daňové priznanie a platiť odvody za to obdobie. Ale niekto to spája jednoducho s poslancovaním. Rozhodnutie tohto senátu hovorí, že sa to vôbec nemá vzťahovať na poslancov, je to navyše povinnosť, ktorú niekto nezákonne vyžaduje. Že to nikde v zákone jednoducho takéto niečo nie je. Takže ja som si, povedzme, že dotedy plnil niečo, čo žiaden zákon nevyžadoval a mal som tam nejakú fugu a teraz niekto z toho robí vedu. Chyba súvisiaca s poslancovaním to nebola ani malička. Podľa mňa nie, ale niekto z toho chce urobiť obrovskú zásadnú, ako som počul od podpredsedu parlamentu, ako taká chyba tu ešte v živote, také ohrozenie ústavného zákona, porušovanie zákonu tu nikdy nebolo. Ako je to trápne. Ako preto si myslím, že to rozhodnutie pri hlasovaní o mandáte môže byť aj iné, lebo si myslím, že ľudia, keď sa im to dobre vysvetlí, je to síce možno zložitejšie, keď sa im to dobre vysvetlí, tak si povedia, že akože asi im trošku švihorí, keď kvôli tomuto by ma chceli vyhodiť z parlamentu. Nech sa páči. Prepačte. Tú pokutu budete platiť teda? Ešte mi neprišlo rozhodnutie, ja si prečítam. Akože zatiaľ máme iba to uznesenie pléna a vlastne potom až rozhodoval tento senát. Takže keď to dostanem, jak to hovoril, minulé to povedal niekto pekne, že po tom moste pôjdeme, keď pri ňom budeme. Celkom sa mi to páči. Alebo o tom potom. Čiže ak to tak bude, tak tú pokutu zaplatíte? Hovorím, že prečítam si rád to rozhodnutie, nebudem dopredu hovoriť, keď vlastne neviem, čo tam je napísané. Ďakujem. Ja ešte k tej pokute, že viete, aj o tom, čo bude ďalej. Vy z každého jedného výroku, akéhokoľvek orgánu, o to viac súdu, musíte poznať, prečo rozhodol tak, ako rozhodol. Ak tam tie dôvody nebudú, alebo budú nerelevantné,
tak tie nástroje určite tam sú, minimálne Európsky súd pre ľudské práva, ale to teraz trošku predbiehame. Ja verím, že sa k tomu druhý senát postaví tak, že naozaj vysvetlí a pokúsi sa vysvetliť to, čo tým plénum zamýšľalo, nie druhý senát. A pán Kovačič, ja na vás nechcem byť zlý. Ale vy ste povedali jednu vetu, ktorá fakt ovplyvňuje viacero ľudí, že pán Matovič mal administratívnu povinnosť. Akú? Ani jednu jedinú nemal. Povedal to tiež senát druhý. Neexistuje povinnosť, ak máte pozastavenú činnosť, ju potom zrušiť. Neexistuje. Ona sa automaticky obnovila. A tu sa vytvára proste vo verejnosti, že prišlo porušenie nejakej povinnosti. Tá povinnosť nie je nikde daná. Prosím, buďme presní. Tá povinnosť neexistuje. Neexistuje. Neexistuje povinnosť zrušiť si živnosť. O to viac, keď je pozastavená. Ona sa automaticky obnoví. Povedal to aj senát druhý. Už neviem, ako to mám povedať. Je to oprávnenie. Ak niekto nevykonáva činnosť, nemôže to byť predsa podnikanie. Za žiadnych okolností. Ak by to bolo opačne, že niekto nemá oprávnenie a podniká, tak je to trestný čin, napríklad. Úplne diametrálne odlišná situácia. Minimálne za sporné to považujú aj poslanci vo výbore, ale na inú vec sa chcem ešte opýtať. Či sa neobávate, že týmito výrokmi, ktorými nejakým spôsobom dehonestujete ústavný súd, spôsobíte to, že ľudia nebudú veriť už vôbec žiadnym súdom, lebo ľudia asi neriešia, že kto je koho nominant, ale poznajú inštitúciu. Nerobíte tým medvediu službu? Samozrejme, že túto vec som zvažoval. Na druhej strane, ono sú historicky mnohé situácie také nastali, že postupne začali tých ľudí variť ako žaby. A tí ľudia, ktorí mali kričať, ktorí sa mali voči tomu ozvať, tak vtedy skláňali hlavu a na konci jednoducho neboli ľudia, ktorí by sa ich samotných zastali. Čiže myslím si, že súdy treba rešpektovať, ale zároveň treba mať právo a nezbavovať sa práva kritizovať ich zlé naozaj rozhodnutie. Toto rozhodnutie, a to nehovorím teraz o sebe, toto rozhodnutie je jednoducho principiálne zlé. Prečo by môže sa stať, že nejaký súd má zlého sudcu a príjme nejaké zlé rozhodnutie. Prečo by človek, ktorý sa ďalší obráti na ten súd v takej istej veci, nemohol mať nárok na normálneho sudcu alebo sudcu so zdravým rozumom? Mne tento nárok bol upretý týmto rozhodnutím. Dostal som najuznávanejší senát, ktorý rozhodol v môj prospech a zakázali im spoločne, keďže ich bola väčšina, zakázali im ten názor mať. Čiže mi bolo upreté právo na spravodlivý rozsudok. A to je základné ľudské právo. Takže keď najbližšie plénum rozhodne v niečom, čo sa vám bude páčiť, tak to nebudete chváliť. Myslím si, že chváliť to je ich práca. Ako prečo by som mal chváliť policajtov, keď po ulici budú robiť dobrú prácu, keď nám budú pomáhať a chrániť. Budem ich kritizovať vtedy, keď budú kopať do nevinnej, aj keď zdrogovanej ženy, ktorá pred nimi unikala. Čiže budem kritizovať chyby a chváliť, nech sa chvália svojou robotou, sú za to platení. Aj tí sudcovia. Ďakujem. Ešte možno pán Karus, na toho pléna, o čom ste hovorili, že rozhodovalo a rozhodovalo podľa nejakej zvyklosti, tak ste to nazvali. Teda tie zvyklosti, to, že sa opierajú o predchádzajúce rozhodnutia, by sa mali zmeniť teda na tom ústavnom súde? No, podľa mňa by sa mal zákon 3893 by sa mal zmeniť v podstate od píky. Ako to rozhodovanie, aj to, koľko je tam členov dneska, je úplne že zlé. Ten mechanizmus je nadstavený. Skutočne môžeme ísť do absurdít, keď v 2019 končí 9 sudcov. Ostane jedna jediná sudkyňa. Jedna jediná. Ona väčšinu v živote nedosiahne, lebo ústava hovorí, že väčšina je 7. Hej? Čiže už tento mechanizmus je sám o sebe zlý. A ten úzus, to je myslím paragraf 6, ktorý nehovorí, že sa máte riadiť predchádzajúcimi rozhodnutiami, ale doterajšie rozhodnutia o zjednocovaní hovorili presne o tom, že ak je rozdielný právny názor, požiada sa plénum o zjednotenie, rozhodnutie pléna je záväzné. Záväzné v podobe, že aj keď sa zamieta, ostane záväzné to, čo je tam napísané. A ak je tam napísané, ak to neplatí, ak platí A, to sa zamietne, má platiť B. Hej, čiže opačne. Čiže to je tá absurdita, že teraz platí, alebo máme sa riadiť 5 rozhodnutiami, ktoré, ak chceme ísť skutočne do hĺbky, poďme si ich rozobrať. Oni sú, tam nenájdete skutočne jedno vysvetlenie, to, na čo sme sa pýtali. To, čo sa pýtal ktorýkoľvek iný predtým verejný funkcionár. Celkom, je mi to ľúto, ale alibisticky sa k tomu postavili niektoré senáty. Rozumiteľné, ako som povedal? OK. Dík. Musím ja už iba, možno však
Nakoniec trošku iným spôsobom tento paragraf 6 zákona o organizácii ústavného súdu vysvetliť. Lebo jedna vec je litera zákona, to vieme, a druhý je duch, čo tým bolo myslené. Ten paragraf doslova hovorí, že senát, ktorý v súvislosti so svojou rozhodovacou činnosťou dospeje k právnemu názoru odchýlnemu od právneho názoru vyjadreného už v rozhodnutí niektorého zo senátov, to je presne to. Tento senát dospel k inému názoru, tak tento senát predloží plénu, čiže všetkým sudcom, návrh na zjednotenie odchýlnych právnych názorov. Plénum ústavného súdu, čiže všetci títo sudcovia, rozhodnú o zjednotení odchýlnych právnych názorov uznesením. O zjednotení majú rozhodnúť. Oni nemajú týmto rozhodnutím povedať, že odteraz bude platiť už iba tento alebo tento. Oni majú rozhodnúť o zjednotení. Buď to zjednotíme, alebo nie. Nikde nenájdete v zákone ani v ústave spomenuté, že v takejto situácii majú povedať, že platí to predchádzajúce, čo bolo predtým. Nikde to není spomenuté. A jednoducho my nemáme nejaké, že právo postavené na tradícii, ak niekde v Anglicku, že niekto niekedy tak rozhodol, tak takáto judikatúra, tak ideme ďalej. Nie. V tomto prípade by mali ísť naozaj a dupom v takýchto sporných situáciách presne podľa litery aj duchu zákona. A litera aj duch hovoria o tom, že mali rozhodnúť o zjednotení. A následne je potom napísané, že senát je v ďalšom konaní viazaný uznesením pléna ústavného súdu. Ale uznesením o zjednotení. Nie uznesením o tom, že zabudnite svoj názor a majte tento. Tuto konštatuje, v tom uznesení konštatuje plénum, že sme sa nedohodli na zjednotení a zároveň tam dali navyše, že a teraz musíte ísť podľa týchto názorov. K tomu ich paragraf 6 zákona o organizácii ústavného súdu vôbec nevedie. Jednoducho tam prekročili podľa môjho názoru to, čo by vlastne podľa práva robiť mali. Ďakujeme veľmi pekne, keď nie sú ďalšie otázky. Dáme vám aj to uznesenie, aj do nejakej polhodinky vám pošleme do mailov tlačovú správu k tomu, lebo je to také zložitejšie trošku. Ďakujem veľmi pekne.